Takže ja vás zdravím u ďalšieho videa. Dneska tu máme hru Pilfering Pirates a idem si po vodu, takže hneď som tu. Kabum, som tu. Pripájam sa na Pilfering Pirates. Šimon, pripoj sa. Ale ešte som nespomenul, som to so Šimonom. Prečo som modrý? Prečo som modrý? Ne! To je zlé. No, kamo, pripoj sa a pozri sa na zelených a pozri sa na modrých. Počkaj. Ja už nesom. Ja už som skončil, ja som černý. Aha. Proste došiel typek a... Ja som zelený. A ty si skončil, ty zelenač. Ty čo mi dávaš ty? Ty? Jaj, žltý, končíš. A vyhráva môj tým. Bumba. Ho. Poď. Ja som... Idioto. Nie, žiaden typeček ma neodpali. Ja som sa zabil sám. Frajer. Ja viem. Come on. Hej, to kto tam ide na zelený? Jaký potkan? Potkan? Ja nepoznám žiadneho potka. Naša loď, no tak trošku. Tak trošku umrela. Kamo, typeček sa sám zabil. V tvojom zelenom týme. Zomri! A to je potkan. Ty žlťak jeden. Nie! Ja som čierny. Ahoj, Šimon, sme spolu v týme. Jej. Vôbec som ťa nezničil ja. Ty si taký. Ne, nebol som to ja. Takže aspoň môj tým vyhrá. Už im chýba iba jeden kill. Čo? Rýchlo do tých, na tých černých. Červených. Na červených. Majú ešte plnú... Čo? Kto by nevedel? Červení padajú. Chod na žltých. Ja ich eliminujem. Hej, eliminuješ aj portály. Oni sú eliminovaní, kamo. Už všetko, už sú len hráči. Bumbác. Ja som čakal zistil, že mám polku lode. Aha. Žltý na palube. Dežo. Padaj. Modrí sú skely. Padaj. Zabijem ťa. Yes. Ja, minenku. Ja letím. Šimon letí. Yes, zapol som červeného. A už som sa utopil. Šimon sa utopil. Áno. Bum. Nie, on to tesne myslel. Very depression moment. Ne, tak to ma čapol. Aha. Šimon sa smeje, ale ten sám nevie, čo ho čaká. Joj. No. Jaj, to tí žltí už nemajú. Ne, kamo, a teraz červená týmka. Kamo, ja som na ňu strelil akurát tiež. Nezabíjaj ma, prosím. Kamo, kde je červený? Tam je ešte jeden červený. Tam sú dvaja. Abo ja nevidím proste, ale... Bumbac! No. Ona sa tesne vyhla mojej rakete. A tam je ďalší. Ona sa vyhla mojej raketli. Bumbac! Už som 3 červených zabil. Ja! Kto vyhral? Žltý? To sú cigáni. Nič nie, to my sme family friendly kanál. Jo, 100%. Dobre, klasik, destroy others. Ja som červený. Ty si červený a zelený. Ty chod na žltých, ja idem na modrých. Platí? Áno, platí. Ovo. OK. Jo, pár sa ísť po nazad. Žltý. Bum, útočím na žltý. Našou klasickou metodou proste podkopať aké by spodok lode. Áno. Potom loď spadne a bum. Áno. A končia. Áno. Bumba za konec. Ale tí modrí dostávajú. Dáci. Ja mám aj tí žltí, kam už mám polku lode za sebou. No a ja. Bum, kámo. Poď. No a ešte aj takto iný strieľa, no tak. Poď. Bum. Ja som na žltých asi sám. Ješkové oči. Bum, kámo, žltý a ešte trošku a padajú. Ešte schody a jednu stenu prednú.
Jaj, tie schody sú najhoršie, oj. Hej, kamo, to stačí žltý typek. Poplach. Dobre, všetko v poriadku. Nevšimol si ma. Myslel si, že som jeho asi typek. A modrí padajú. Hej, a modrý pomáha mi žltých ničiť. Takže to je dobré. A iba ešte to tým Schody. modrým doničíme partneria. Ja ničím schody. Bumbác a bum. Jej. Jej, blue team has been eliminated. Aj žltí za chvíľku budú. Ešte trošku a budú žltí. Because... Kamo, jedna stena a žltí sú dolu. Čo si povedal? Čo? Nič. Že jedna stena a žltí sú dole, ktorí práve padli a teraz ničí spawny. Jaj. Bum. Pár spawnov jednou ranou. Poveznajú? Bum. Bum. Dobre. Na červených. Na zelených. Nie červený. Na zelených. Na čom drží tá vaša loď? Ja ne! Prečo ja vždycky musím oddať také do keľu? Red down, we gas. Ne. Ja som ťa eliminoval. Ne. ja typka zdechneš. Ty si taký, Sebastian. Pomoc, Šimon na mňa útočí. Bum. Taký ku mne. Infekcia. Ideš ku mne. Nie. Skoro Ja spadol. idem ničiť červených spodok a... Ja idem na zelených spodok. Áno, chápeme sa. Hej, kámo, kto ma chce zničiť? Breakdown, we got... Ideš ku mne do týmu. Kto ma strelil, jaký podcast? Si asi so mnou v týme. Sebastian. Ja som ťa strelil, ty potkan. Na jakých ideme? Na červených! Nie, nechod na červených, lebo ja som červený. Aha! Na zelených. A sebo. Nie. Ja som strelil na zelených a ty si mi vošiel do rany. A ja taký, že Šimon, idem do ňu streliť. Hoja, bum. Ja som sa zasekol hore. Nevadí. Na modrých. Nie, zelený na mňa útočí. Poď preč. Ja som sa netrafil, Šimon, bacha. Čo to? Ty tu nalietal. Potkan, zomrel. Čo? Ja som trafil zeleného. Nie, zelený útočí, pozor. Nie. Ne, pani, ne. Nie, ja som... pozor, nie. Dobre. Ešte tam sú vzadu schody. Hej, ja tam ešte streľam, jak... Jak o život. A ešte stena, kam na mňa spadla plachta. Kúsok. Poď! Bum! A ešte jeden bok treba zničiť. Schody, nič. Snúka. Ne. Ja. Oni to držia, chápeš? Jednu stranu na schodoch a letí. Čakaj. Aj druhú. Dobre. Ešte zadok. Nie, tam sú. Nie na mňa! Už padajú? Padaj! Fyzika nefyzikuje. Fyzikuje, pozor. No, Aha, píšem. typek sa utopí. Pozor, choď preč. Tam majú spawn. Naň ho. Už idú. Aj tam vzadu. Modrý. Modrý mi to pomáha ničiť. Kamo, tá typka tam, jaká tam... Taká typka. Nie, lebo tá typka stála na také koske, ja som to odpálil, kamo. Ono tak začala tak sa kývať. Modrú, nech s nami. Yes. Poď sem ty modrá, budeš s nami. Nie! Ja som ju trafil. Kde si? Jaký si tým? Nebo, kde si? Poď ma trafiť. Kde si? Ja som pri modrý, za modrými. To som. Ne, ten typek ma zablokoval. Ne! Streľ ty mňa, rýchlo, streľaj ma, aby som išiel do svojho týmu. Streľaj po mne! Rýchlo, pozomrem. Idem! Yes!
Jaký ty stres má, ja strelím takde do vzduchu, úplne takde random. Ideme na červených. Posledný Dobre, vyhrali sme. A teraz oslava, no tak nie. Jupi. Odpalil som typka. Len tak som proste došiel a typeček, ty sa mi páčiš. Poď sem. Ne. Klasik. Destroy other spawns. Ja som zelený. Ty si zelený, ja som modrý. Idem na žltých, ty ideš na červený. Ja odpaľujem. Počkaj, ja odpaľujem na žltých bomby. Je na modrých. Nie. Mne sa posunulo dielo, ja som nikto. Modrí sú dobrí. Ja mám ísť na jakých? Na červených. Som sa rozbehol po žltým, ale dobre. Červený. Červená! Kámo, tá červená typka má aim jak hovedo. Ona nevie strieľať. Bum. Jede bum. Padaj. Tam, keď strelím, tak to spadne. Bum. Dobre. Poď teraz tam. Bum. Táto stena sa ani nepohla. Bum. Aha, tam čaká červená typka, si tam proste ide po lodi a tam strieľam boky. To je dobrá metóda, kámo. To je najlepšia metóda, aká existuje. Za mňa. Možno je taká lepšia. Ako sa máš zatiaľ? Výborne. Čo sa mi odpalilo? Ale žijem. A ten žltý mi pomáha na červených. Do keľu, ja to vždycky strelím takde do vzduchu, úplne takde na mesiac. Poď, kámo, posledná stena tam vpredu. Bum. Teraz toto. Končí. Ešte tam schody. Lebo ja nechcem nič, ale vaša loď práve pada. Vaša? Tvoja. Ne! Ale ja som to nebol, ja len ničím. Dobre, ale kámo, naša loď. Žltí padajú. Aj červený na chvíľku. Yellow has been eliminated. Ja som v pohode, ja nie som yellow. Idem ti pomôcť. Kamo! Tam je zadu stena. Treba zničiť. Znič ju. Bumba. Robíš srám. Padaj. To tam podkopem. Čo je? Schody! Tak ich ničím, ale... Tam je typka. Nie! Kto ma zabil? Kamo, my máme ešte jeden spawner. Sorry. Červený Drbu. Už nemáme spawner. Drháme. Zabij červený. Aby som vyhral. Zabiť. My chceme žiť. My chceme žiť. My chceme, aby vy byť mŕtvi. Šimon chce byť mŕtvy. Čo? Nie, ja nechcem. Hej, Sebo! A to nie ja, kamo. Teraz som nezničil ja tú loď. Som tu, ale nezničil som ju ja. Ja som ju nezničil, to zničil jeden taký, ja neviem, to bol čierny typek. Čierny typek to zničil. Sebo! Čo je? Červení vyhrali. To sú cigáni. Ty si cigán. To kvôli tebe. A jasné. No. Kamo mám, že ja už som stihol dať, že 25, no tak nie. O nie! Ja to neznášam. Jaký si tým? Ja som modrý, ty si červený. A ideme na to. A ten žltý tam taký. Netrafím sa. Žltý? Však žltý, my sme vedľa žltých a ty žltý tam taký. Kde ste? Tam idem na prechádzku. Ja som strelil po svojom. Ty si dobrý. Ja som modrý. Pomoc, tu sú takí modrí! Ja som modrý, ti ukážem. Nie, Idź ty unga bunga. Umpa lumpa. No, idź. Hej, to čo to tu je? Jaký zelenáčik? Kámo, dobre. Ja som jaký? Ja som zelený? Ne, ja som modrý. Nie, ja som červený. Nie, taký zelený ma čapol. To je chaos.
Bum. Tam, dam, a ten ja si tu taký... A ten ja si tu spievam. Á, tu je červený, to je dobré, to je moje. Typka, sprost... Dobre. Šimon. Už ma zabil. Koľko mám kilov? 2. Zabil 2 typkov. No ni. Mohli by sme takedy ísť aj Plane Crazy, ne? Ui. Čo tu je? Hej. Prečo mám toto? Ja chcem toto. Nie, Šimonko, choď preč. Hit. Bam, bam. Hit. Bomba. Padla bomba. Nie. Dobre. Nie, on ma čapol. Ten tvoj typeček ma čapol. Lebo ty si taký... Čo som? Keď trafím zeleného, nesom. Ja som na chvíľku tu na nebo, áno, takže... Frajer. Trošku si ma nepočul, takže... A ja taký, že WTF, prečo nerozpráva? A ten Šimon, ja som tu nebol. Ani neviem jak, že som tu nebol. Ty zase po mne strieľaš, zase? To som nebol ja! Nie, poď sem, ukáž sa. Ne! Ja som taký, že... Hej! Tebo, bude z teba ratatouille. Nebude nič. Kde ste? Ty si taký... Nie. Aj tak to už vyhrám, haha. Nevyhráš. Ne, počkaj, ja som červený. Iba 13 sekúnda. No proste 13 sekúnd. Poď. Nie. Poď. Ty debile. Ne, mňa to byli. Ideme dať čo iné? Čo také? Neviem. Kto ma zase zabil? Teba takto zabil? No to nie. Kámo, toto hru si ešte vychutnám, ja som modrý. Ja som červený. Jo, počkaj, to by som mal namieriť diela na zelených. Kde mám svoje dielo? Nedali Jak sa používa dielo? Však iba ku nemu dojdeš a že... Jaj. Na zelených. Hej, ty zmrdi majú lietajúcu loď. To sú cigáni. Na žltých. Áno, žltých a zelených. Díky, žltá typka, ona mi pomáha ničiť. Ja tu mám zeleného typka, ktorý neviem ani, či pomáha vôbec. Aha. Len tak si tam chodí. Čumí na teba. On si nechodí. On si pláve v očke. Aj modrý typek, to je môj, dobre. Neuložno. Na chvíľku musím odísť, lebo došiel môj zajac. No, som späť. Nikto ma nezabil, prekvapivo. To je zázrak. Ešte tam to drží. Poď, ideš. Mne tu pomáha jeden modrý. Poď, zelení padli. Hoj. Dokiaľ, to nechcem tam. Ideme na žltých. Áno. Siu, nie ty, icet. Čo? Ne, typeček na mňa zavločil, tak... Chápeš. To kde to strelilo? WTF? Žltí myslím, že padajú. Ešte schody. To si robíš strandu? Ich drží to ten stredok. Oddelujem ich. Už padajú. Nie. Na mňa spadol nejaká tyčka, more.
Kto ma zabil more? Jaký typek? Umpa lumpa pumpa, ej. Umpa lumpa. Do keľa, mňa porazí. To ako vážne tak museli spadnúť. Poďte! Ideme dolu, počkaj. Tam vzadu ich drží stena. Opa, tak to ma odpalil skoro až hore. Šimon, bacha. Jej! Má, na mňa spadol nejaký stožiar. Jej! Čo? Vy už ste padali. Aj vy. Nie! Rýchlo! Nezničil. Yes! Zničil som vám spawner. A ja som vám zničil celú loď. Hej, vidím. Ja som zabil typka, neviem jak. Šimon! Nie! Poďem! Nechaj. Poďem! Nie! Ja som trafił Vy! Megašip. Ty si červený, ja som modrý. Čo? Ja som modrý. Ejde, keca. Jo, počkaj, toto je megašip, takže tuto mi netreba ísť. Tak to ma ničí. Jo, toto megašip to je fakt veľké, to je taká... Megašip. Áno, to je mega. Mega. Umpa lumpa pumpa, ej. Nevadí, aj tak to zničím. A ten Šimon, aj tak to zničím. Dúfam. A ten Šimon, dúfam. Čo ti je? Nič. Rachetla. Dokiaľ mne takto podkosil? Tak ti treba. Bum. Stena. Čo bolo? Šimon, keď sa spavne vedľa mňa. Ty si taký... Čo som? Povedz mi, ja sa veľmi rád dozviem, čo som. Typek, dobre. Sebastian. Dobre, typečku, ideš, dobre. Po tuto oddelím. Perfektne. Môžem pooddeľovať toto? Not good. Nie, ja mňa takto zabol. Ja. To si bol ty? To je taký. Idioten. Idioto. Vy už padáte. Nie, ktorý dežo ma zhodil do vody? My že padáme, hej? Vy. Dorici, ja furt spadnem do vody. Haha. Vám padá loď. Ja som si kúpil, Vyhrali sme aspoň. Ja vám dám vyhrali. Mám tu najviac kilo. Nemám. Mám 2 kily. Umba, lumba, bumba, ej. Šimon! Joj, ty si sa kedy objavil. Pardon. Aký si? Som červený. Ty si žltý. Ja som žltý. Ty ideš zelený, ja idem modrý. Áno! Ty buzeran, čo to tu ničí? Že ty buzeran, čo to tu ničíš? Dajaký tvoj kamarát mi pomáha. Hej, zlatý je. Mi pomáha ničiť tvoju loď. Čo? Ne. Som na zelených. Ja som tú lodičku lepšie položiť nemohol. Normálne. Každopádne toto video asi ukončím, lebo už je dosť dlhé kokos. Hej. Takže dajte odber, like a čus. Ale toto dohráme ešte. Dobre, ale potom dám ďalšiu hru. Help me. Zelený už skoro spadli. Fakt? To už tak skoro. No, ešte jedna stena vzadu. Končia. Ty boj, oni už padajú. Posledné 2 spawnery už nie sú. Poď mi pomôcť s modrými. Maka. Ten debil mi skočil do loďky. Ten debil ma zničil. Nie, lebo ja som išiel streliť a ten debil mi tam skočil do loďky. Že taký, že cerus. Kto ma zabil? Kto ťa zabil? Ja neviem.
Padáte, pozor. Letí ta moja raketa. Raketa. Paketa. Paketa, čo je v rakete. Takzvaná raketová. Ty sebo. Chtěl som. Ešte kto? Ešte modrí sú. Oni ešte žijú. Už nežijú. Stefan Mulinex. Ty si teba takto zabil. Ja mám 5 kg, odkedy? No, Sebo, už konec. Jo, každopádne končím toto video, dajte odber, zvonček, lajkujte, zdieľajte, komentujte a čus! Papa.